Vážené dámy, vážení páni, vítam vás ako kastelán hradu Lubča na tomto krásnom mieste. Dovolte mi, aby som pripomenul aj to, že vlastne hrad už 20 rokov systematicky obnovuje a zachraňujú železiarne Podbrezová. Preto by som chcel takto osobne medzi nami privítať podpredsedu predstavenstva železiarne Podbrezová, pána inžiniera Mariana Kurčíka, ktorého máte možnosť vidieť. Na tejto veže môžete vidieť, v akom stave sa hrad nachádza v roku 2002, keď ho kupovali železiarne Podbrezová. Bol to naozaj veľmi zlý stav, väčšina toho hradu bola narušená tou náletovou zeleňou, boli výrazne porušené tie základové päty múry, narušená statika hradu, veľké časti boli poškodené, vonkajšie fasády hradu, do celého objektu zatekalo, bola tu vtedy ešte stará, nevhodná azbestová strecha, teraz našťastie už je celá vymenená. Naším cieľom je skúmať ten hrad, vždy keď ideme niečo obnoviť, robíme tu výskume. Som veľmi rád, že tohto roku sa nám aj vďaka spolupráci s obcov Slovenská Lubča, ďakujem pánovi starostovi Rolandovi Lamperovi a s firmou Grand Power, ďakujem Jarkovi Kuracinovi, podarilo na tento hrad po vyše 100 rokoch vrátiť pôvodný oltár z hradnej kaplnky, oltár očisťovania Panny Márie. No ale dnes sme sa tu stretli kvôli tomu, pretože chceme otvoriť novú expozíciu, ktorá má názov Rinčanie zbraní na Lubčianskom hrade. Ideovým zámerom tej expozície bolo odprezentovať ten archeologický materiál, ktorý bol nájdený pri obnove tohto hradu. Takou špeciálnou skupinou tých archeologických nálezov sú nálezy tzv. Militárií. Sú to väčšinou nálezy šípov, guliek, čepelí, tesákov, šablí, ale aj takých novších palných zbraní. Tie zbrane vytvárajú akýsi taký symbolický most medzi minulosťou a súčasnosťou, čiže my sme aj tú expozíciu budovali v tom štýle. Ideme od nejakého polovice 13. storočia, od pádu mongolsko-tatárskych, ďalej ideme cez výkvet gotiky alebo neskorej renesancie, čias Mateja Korvína, potom cez turecké fády, ideme cez stavovské povstania, až prídeme k druhej svetovej vojne, kde sú vlastne originály tých pušiek, ktorí sa konkrétne nachádzali alebo tie nálezy pušiek sa našli v našej hradnej studni. Konkrétne tu palné zbrane, dokonca som využíval, som dostal ako dar tu do železiarny, som dostal Podbrezovskú oceľ. Podbrezovskú oceľ, hrubostené trúbky, to znamená tie palné zbrane, ktoré tam sú, tie sú vyrobené z podbrezovských železiarní. Želám tejto expozícii, aby bola úspešná, aby bola pekná, aby sa ďalej rozrastala. To isté želám aj tomuto hradu, želám to aj železiarne Podbrezová, želám to vám všetkým aj celému Slovensku. Ďakujem. Chce si to niekto vyskúšať? Úspechy, nie je to... Dobre. Na zdravie vám všetkým. A ešte záverečná salva. Что на второй раз?